iba slabá žena. Slabá žena som. Ale i tak hovorím. Keby všetky ženy sveta povedali nie, nebolo by ani vojen, ba ani bojako. Minule sme na túto tému diskutovali so ženami z domácnosti. Všetky so mnou súhlasili a rozhodli sme sa podniknúť prvé kroky na dosiahnutie kýženého cieľa. Je tu však ešte otázka, čo na to povedia naši muži.